V lese bolo plno policajtov. Našimi trasami sa to proste nedalo. Tak som otca a ženu nahlásila polícii. Prosím? Ty sa zbláznila? Nemala som inú možnosť. Buď oni, alebo šafrán. Ty sa počúvaš, Lida? Ty si ich normálne poslala do basy. Ty si vlastného otca poslala do väzenia. Ako si mu to mohla spraviť? V batohoch nič nemali. Dali sme im tam hlinu. Nemajú ich z čoho obviniť. To je jedno. O môj Bože. Maminka, prosím. Pozri. Priniesla som ti šafrán. Ale kašla teraz na hlúpy šafrán. Ty si vlastného otca poslala do väzenia. Mne sa to snáď iba sníva. Vy ma vôbec nepočúvate. Akcia bola úspešná a tým dvom sa nič nestane. Tak prečo si policajtom nenahlásila seba? Ha? Prečo teraz v base nesedíš ty? Stačilo! Dobrá práca. Výborne ste to hovorili. Prosím? Takto sa to má robiť. Je na čase, aby aj mladí pochopili, ako sa to robí. Gratulujem. Gratulujem, Lidka. Ja sama by som to inak nevymyslela. Ďakujem, babi. Teraz sa hneď skontaktuj s Ninou a dokončíš tento kšeft. A za to dostaneš bonusový podiel. Ďakujem, babi.